Je 28. júl 1976. Obyvatelia Československej socialistickej republiky sa budia do nádherného slnečného dňa, ktorý nemal byť ničím výnimočný. Už o pár hodín sa ale lenivá, lepkavá atmosféra horúceho leta dramaticky zmení. Prahu a Bratislavu dnes spojí desivá tragédia, ktorá v histórii československého letectva nemá obdobu. Já jsem lítal rád a znovu říkám, že bych i letěl, ale kvůli rodině to prostě neudělám. Tridsaťjedenročný Pražan Jaromír Kratochvíl trávi ráno s manželkou. Plánujú si príjemné popoludne na kúpalisku. Najprv si však Jaromír musí splniť pracovné povinnosti. Chystá sa na služobnú cestu do Bratislavy. Já jsem cestoval do Bratislavy, do závodu Kablo, pracoval jsem v podniku Elektrosignál a zajišťovali jsme tam letištní kabely pro letištní světelný zabezpečovací zařízení. Našťastie sa vyhne vydýchanému vzduchu a spoteným spolucestujúcim vo vlaku. Letenka na trase Praha-Bratislava mu zabezpečí pohodlie a skráti čas. A možno sa mu podarí navštíviť v pilotnej kabíne kapitána letu a svojho dobrého kamaráta Svatoslava Rosu. Manželka už zo zvyku kontroluje, či má Jaromír pri sebe kontakt na svoju lekárku. Kratochvíľ ju utešuje. Ešte dnes večer sa vráti a zajtra si spolu užijú príjemné chvíľky na kúpalisku. Jaromír Kratochvíl v tejto chvíli netuší, že návrat domov mu bude trvať oveľa dlhšie. Nemôže vedieť ani to, že scény z katastrofických filmov mu budú po celý život pripomínať okamihy tragédie, ktorá sa ešte len má odohrať. Na jednej z odletových dráh pražského letiska na Ruzyni je už pripravené lietadlo sovietskej výroby Ilyushin IL-18 s poznávacou značkou OKNAB. Kapitán Rosa sa snaží potlačiť svoje pochybnosti a vnútornú nervozitu. Ešte stále je znepokojený z udalostí, ktoré sa včera odohrali priamo na palube tohoto lietadla. Rosa má pocit, že môžu let aj na krátkej vnútroštátnej linke poriadne skomplikovať. Posádka sa pripravuje na štart. 73 pasažierov si zatiaľ v letiskovej hale vybavuje formality pre vstup na palubu. Pre väčšinu cestujúcich sa ale dnešný let neskončí šťastne. V lietadle nájdu napokon len pomalú a bolestivú smrť. Sled udalostí, ktoré sa zbehnú na pravidelnej trase Praha-Bratislava, sa už o hodinu a pol završí presne vedľa svojho cieľa. V temnej, bahnitej vode Bratislavského jazera Zlaté Piesky. Je 8:40. Lietadlo malo vzlietnúť pred 20 minútami. Štart sa ale posunul. Kapitán Rosa mal podozrenie, že dvere zadného nákladového priestoru nie sú dobre zavreté. Kým technici kontrolovali stav, na dráhe štartovalo iné lietadlo a zdržalo ich. Pasažieri sú nervózni. Chcú vedieť, prečo má lietadlo meškanie. Starší pán František Lukáš sa informuje, či nedošlo k technickým problémom. Steward jeho pochybnosti okamžite vyvráti. 10 minút pred 8 sa dvere lietadla zabuchnú. Ako vždy, aj dnes letuška ukazuje pasažierom núdzové východy a názorne im predvádza polohu pri núdzovom pristátí. Ilyushin konečne štartuje. František Lukáš o jeho technickom stave stále pochybuje. Týmto typom lieta často. Vie, že motory väčšinou nabiehajú už na 3., 4. krát, pričom vydávajú charakteristické hlasné zvuky a celé lietadlo sa roztrasie.
Lukášovi sa zdá, že dnes sa nechveje tak intenzívne ako obvykle. O 9 hodine sa konečne vznáša nad Prahou. Pasažierov opustila ranná nervozita. Odopínajú si bezpečnostné pásy, pospávajú, čítajú alebo obdivujú pražskú metropolu, ktorá im pomaly mizne z dohľadu. Z driemot ich vyruší už len upokojujúci hlas kapitána. Rosa v mene posádky zdraví cestujúcich. Oznamuje im, že lietadlo pristane na bratislavskom letisku v Ivánke okolo 9:40. Pasažieri IL-18 by asi neprežívali tie isté bezstarostné pocity, keby vedeli, že medzi nimi sedí Stanislav Majer, mechanik československých aerolínií. Jeho úlohou bolo kontrolovať priebeh dnešného letu a pomôcť v prípade technických problémov. Možno by do svojej oceľovej rakvy vôbec nenastúpili, keby tušili o včerajšej dráme, nad ktorou ešte pred odletom premýšľal kapitán Rosa. ...27. júla, asi 20 hodín pred katastrofou, bol Iljušin plný pasažierov, ktorí sa vracali z horúceho Tunisu späť do Prahy. Kapitán včerajšieho letu Jiří Hájek nariadil palubnému technikovi Zaoralovi, aby spustil motory na plný plyn. Zaoral ale kapitánovi nahlásil, že svieti výstražná signalizácia. Tlak oleja je minimálny. Motor číslo 2 má poruchu. Posádke stačil jediný pohľad, aby zistila, že z motora kvapká olej. Technici ho rozkrytovali a spravili jedno studené pretočenie bez naštartovania. Z pôvodných 32 litrov zostalo v motore iba 8 litrov oleja. Olej bol dokonca aj v kompresorovej skrini. Praha zaslala konečné stanovisko. Lietadlo má pod vedením kapitána Hájka vykonať technický prelet z Tunisu do Prahy len na 3 motory. S vypnutou dvojkou, ale predovšetkým bez pasažierov na palube. Zaoral počas technického preletu dokumentoval poruchy lietadla. Podľa svedkov popísal paličkovým písmom celú jednu stranu. Okolo 8 hodiny večer sa posádka spojila s pražskou navigáciou. Kapitán Hájek si k pristávaciemu manévru pre istotu vyžiadal asistenciu požiarníkov. Podľa výpovedí posádka netušila, aké druhy porúch Zaoral v hlásení zaznamenal. Svoje zápisky s nikým nekonzultoval. Nikto z posádky nepredpokladal, že niektoré dôležité skutočnosti zapísať zabudol, alebo sa jednoducho domnieval, že nie sú dôležité. Možno sa dopustil osudovej chyby. O 14 hodín sa totiž aj on zúčastní svojho posledného letu, keď sa bude tým istým lietadlom vracať domov na Slovensko. Poruchový Iljušin napriek technickým problémom bezpečne pristal na ruzínskom letisku. Kapitán Hájek si ešte pred odchodom z kabíny stihol s kolegami zažartovať. Viac menej z recesie vyhlásil, že tento let bol väčšou katastrofou ako hororový film Čeľuste. Posádka určite netušila, že kapitánova veta symbolicky predznamenávala tragický vývoj zajtrajších udalostí. Od štartu na trati Praha-Bratislava neuplynula ani pol hodina. Stanislav Majer sa musí urýchlene dostaviť do pilotnej kabíny a riešiť prvé technické problémy. Spovedá Zaorala, či sa pri včerajšom lete z Tunisu náhodou nevyskytli ďalšie poruchy. Zaoral dáva znepokojivú odpoveď. Počas technického preletu z Tunisu zahaproval aj motor číslo 4. Stav oleja klesol z 32 na 15 litrov, ale hladina sa potom ustálila. Zaoral bol na základe predpisov presvedčený, že je to normálny stav a informáciu do správy nezaznamenal. Neoznámil ani to, že pri štarte z Tunisu mali menšie problémy aj s motorom číslo 3. Pripisoval ich vysokej teplote vzduchu.
Kratochvíľ práve v tejto chvíli prichádza do pilotnej kabíny pozdraviť svojho kamaráta Rosu. Stáva sa svedkom kapitánovho rozhodnutia. Lietadlo musí čo najskôr núdzovo pristáť. Já jsem znal pilota, pana Rosu. To tenkrát ještě protiteroristické opatření nebyly tak jako tvrdý a ptal jsem se ho, jestli nepřistane v Tuřanech, to znamená v Brně. Rosa s Brnom nadväzuje spojenie. Popisuje krízový stav a žiada uvoľnenie pristávacej dráhy. Brnenský letový dispečing preveruje situáciu. Odpoveď je viac než absurdná. Podľa Kratochvíľa Brno odmietlo posádke pomôcť. Na letisku sa práve nachádzala slávnostná delegácia z Vietnamskej socialistickej republiky. Kapitán Rosa sa snaží nájsť ďalšie riešenie, ktoré by odvrátilo lietadlo od možnej katastrofy. Obracia sa na Viedeň. V pilotnej kabíne nastáva chvíľa radosti. Viedenské letisko Švechat je ochotné výjsť Rosovi v ústrety. Sprístupňuje mu jednu zo svojich pristávacích dráh. Posádka sa ale neteší dlho. Z riadiaceho pracoviska dostáva jasné stanovisko. Lietadlu so 79 ľuďmi na palube sa nepovoľuje pristáť na letisku, ktorého priestor sa nachádza na území kapitalistického štátu. Musia pristáť na bratislavskom letisku Ivánka na vopred určenej pristávacej dráhe číslo 22. Rosa chápe, že nemá cenu klásť odpor. Svetelná tabuľa vyzýva pasažierov, aby sa pripútali. O chvíľu sa začnú pristávacie manévre. O 9:35 sa lietadlo na kmitočte Bratislava Veža hlási riadiacemu letovej prevádzky letiska Ivanka Vladimírovi Kuchárovi. Kuchár vizuálne určuje polohu lietadla. Povoľuje posádke pristáť na dráhe číslo 22. Posádka mu údaj potvrdzuje. Pristávanie lietadla prebieha spočiatku hladko. V poslednej časti priblíženia vo výške 15 až 20 metrov nad dráhou lietadlo zrazu začne mierne stúpať. Kuchár sa posádky pýta, či budú robiť prelet nad dráhou. Dostáva kladnú odpoveď. Vydáva teda obvyklý povel k zatáčke doľava. Lietadlo stúpa, z dráhy sa však vychýli na opačnú stranu, doprava. Když najednou se to letadlo stočilo směrem k letištní budově na té Ivance a najednou ten pocit byl prostě takový, že prostě jako když jedete s automobilem po kočičích hlavách bez pneumatik. Strašně vyvratce to mělo, jo. V tejto polohe sa vyhne zrážke so severným okrajom letiskovej budovy. Pracovníci letiska si všimnú, že lietadlu nefungujú motory na pravej strane, 3 a 4. Kuchárovi sa počínanie posádky nezdá. Znova nervózne opakuje príkaz, aby lietadlo točilo doľava. Posádka však už príkaz nepotvrdí. Kuchár z pilotnej kabíny začuje iba poslednú nesúvislú vetu. Ona to bola 4, áno? Letní rekreanti a rybári, ktorí pomaly zaplňajú breh Zlatých pieskov, sa o 9:40 stanú svedkami desivej udalosti. Iliušin sa medzi letiskom Ivanka a Zlatými pieskami otáča doprava v 90-stupňovom uhle. Smeruje priamo na jazero a rapídne stráca výšku. Zdá sa, ako by lietadlo chcelo pristáť na vodnej hladine. Na palubu vbieha letuška a v panike ešte raz pasažierov vyzýva, aby sa pripútali. Cestujúci zrazu pochopia, že sa bude núdzovo pristávať. Na palube nastane chaos. Lietadlo spraví otočku. Jeho trup sa nad ostrovčekom zrazu vychýli doprava. Lietadlo sa pravým krídlom dotkne hladiny a zrúti sa do vody. Predná časť vrazí do dna jazera v hĺbke 17 metrov.
letelo ponate, vzadu vidíme jeden Topol, ktorý, dá sa povedať, bol veľmi blízko lietadlo pri ňom. Okolo ostrova sa lietadlo zatočilo dosť v prudkom uhle a pri konci ostrova sa dostalo to lietadlo takým štýlom už blízko vody, že krídlom zachytilo o vodu, ktorá ho stiahla potom dolu. To letadlo při přiblížení bylo poněkud nad sestupovou rovinou a pravděpodobně se snažilo zkrátit přistávací manévr. Bohužel v tom okamžiku se posádka rozhodla pro manévr, který byl za hranicemi povolených postupů a použila minimální výkon na všech 4 motorech. To spôsobilo, že tesne nad pristávacou dráhou, minútu a pol pred katastrofou, došlo k automatickému praporovaniu vrtule motora číslo 3. Motor číslo 3 zostal nefunkčný. V krízovej situácii pod vplyvom stresu a nervozity došlo v posádke k nedorozumeniu. Palubný technik na miesto 3 vypol fungujúci motor číslo 4. Lietadlo pokračovalo v lete iba s 2 motormi. Práve preto sa začalo stáčať do pravej strany, hoci povel z veže znel, aby točilo doľava. Rosa sa pokúsil v malej výške opakovať riskantný prelet nad letiskom. Posádka, která se v malé výšce snažila zabránit tomu točení a hlavně přílišnému klesání, protože letadlu chyběl výkon 2 nepracujících motorů. To byla vlastně příčina toho pádu, kdy letoun neměl výkon a dostatečnou rychlost na to, aby mohl stoupat v tom průletovém manévru. Posádka si 20 sekúnd pred katastrofou konečne uvedomila, že motor číslo 4 fungoval až do chybného zásahu správne. Svedčí o tom aj posledná veta, ktorú zachytila väža. Ona to bola 4, áno? Kapitán sa snažil v poslednej chvíli odvrátiť katastrofu. Pokúsil sa vypnutú 4 nahodiť. To bol tiež jeden z chybných krokov. V okamihu havárie pretnú letisko Vivánke zvuky poplašných sirén. Časť zamestnancov rýchlo nasadá do aut a vyráža smerom k miestu tragédie. Ostatní volajú záchranku a verejnú bezpečnosť. Videli sme len z letiska obrovský gejzír vody, ktoré vystríkol, tak naskočili sme do prvého auta a ponáhľali sme sa na miesto činu, Fakt je, že všechny sedadla byly utržený a byly jakoby nacpané v té přední části toho letadla. A já měl tu kliku, že jsem seděl úplně vzadu, takže jsem byl nahoře. Pasažieri, ktorí sedeli vpredu, utrpeli obrovské pomlieždeniny. Priestorom sa ozývajú vzliky spôsobené neznesiteľnou bolesťou. Jaromírovi Kratochvílovi, Františkovi Lukášovi a ďalším 2 mužom sa v poslednej chvíli podarí uvoľniť z bezpečnostných pásov. Vyplávajú do vzduchovej bubliny pri chvoste. Tak jsem se vyšplhal po těch uražených částech sedadel k těm zadním dveřím. Přitáhl jsem je k sobě a snažil jsem si je proti ocasu otevřít. Jenže se neotevřel o takový kousek, protože měli tendenci padat a dál už to nešlo. Potom bylo to zřejmě skřížené. 15 minút po katastrofe na breh konečne dorážajú civilní zamestnanci letiska. Sú medzi nimi aj Zdeno Kastler, Dušan Dufek a Juraj Kolár, ktorí majú so sebou požiarnu sekeru. Po jazere plávajú osobné veci pasažierov. Plavčíci a rekreanti sa snažia batožinu sústrediť na jedno miesto na brehu. Voda ale na breh vyplavuje aj prvé ľudské obete. Atmosféra, jak po veľkej katastrofe, vystrašení ľudia, kopa trosiek na hladine. Keď som pribehol blízo od brehu, bol čln s mladým chlapcom, ktorý držal v sedačke staršiu osobu. Tak som vyzliekol šaty, skočil som doťahol som ten čln teda plávaním na breh. Detka sme vyložili, ešte žil. Ako náhle sme priveslovali, tak okamžite sme zhodnotili situáciu v tom smere, že snáď by mohol niekto v lietadle prežiť, ale to boli zlomky sekundy, pretože nepočuli sme v tom momente žiadne zvuky, ani klopanie, ani proste nejaký signál, že by z toho trupu ako vychádzal.
Záchranári sa púšťajú do presekávania trupu. Navzájom si pomáhajú, striedajú sa. Prácu im sťažuje palivo, ktoré neustále vyteká z nádrží. Na breh medzi tým doráža armáda, sanitky a polícia. Záchranári konečne zaznamenajú pod hliníkovým plášťom zvuky. Vo vzduchovej bubline pri chvoste je kyslíka čoraz menej. Chlapi sa snažia dýchať pomaly a čo najúspornejšie. Nad jazerom prelieta vrtuľník. Na pomoc prichádzajú kolegovia z letiska. Prinášajú rozrezávačku na kov. Záchranárom sa tak konečne podarí preniknúť pod tesniace materiály. Ako náhle sa to otvorilo ako konzerva v podstate, tak v tom otvore sa ukázali 4 hlavy. Ten prvý dojem bol taký, že sú rovnako starí, rovnako šediví a drali sa jak vtáčence smerom von. Proste bolo to vidieť, že to je boj o prežitie. V podstate 3 hlavy bolo treba ponoriť, ten otvor bol malý, jedného vyťahnuť, znovu iného nadýchať a tak sme ich po jednom vyťahali von. Bratislavský večerník priniesol informáciu, že medzi živými sa vo vraku havarovaného lietadla vytvorila nádherná ľudská atmosféra súdržnosti. Ten český občan, ten pán nám hovoril, že tam bola veľká tlačenica, že vlastne tam bola vzduchová bublina, kde všetci chceli tú hlavu dať a tí, kto tam boli, išlo tam o život. To treba takto chápať, nie z nejakého sobectva alebo z čoho. Tak vlastne cítili, jak niekto ich ťaha za nohy. Proste museli si to miestečko tam hore, aby tú hlavu tam razili, trošku dýchali, museli si ho jednoducho vybojovať. No. Záchranári nakladajú telá do lodičiek. František Lukáš mal dnes už po druhýkrát šťastie v nešťastí. Pri presekávaní ho zasiahli do tváre, no neublížili mu. Viem, že keď som viezol toho jedného, tak strašne rejoval ako na tom člnku, hej. Takže viem, že mal nohy dolamané, mal to otočené ako úplne opačne, hej. Takže v podstate nebolo to moc príjemné sa na neho, ten pohľad na neho proste ležil, hej. No. Jeden zo 4 pasažierov, ktorých po nehode našli vo vraku lietadla živých, bol aj Jaromír Kratochvíl. Svojím zraneniam by určite podľahol, keby sa na pár minút v loďke neprebral z bezvedomia a neoznámil záchranárom, že trpí hemofíliou. Potom jsem se probudil, zřejmě mě vytáhli na tu loďku nějakou a probudil jsem se v sanitě a slyšel jsem prostě tu sirénu a tak dále. A opakoval jsem si neustále 3 věci. Moji krevní diagnózu, číslo telefonní na paní doktorku do Ústavu hematologie a krevní transfuze do Prahy a krevní skupinu. 2 živí pasažieri sa nachádzali aj na hladine jazera. Pobyt v nemocnici neprežili. Ich najväčšou tragédiou bolo, že vdychovali výpary z petroleja, ktorý sa rozlial na hladine. Až pitva ukázala, že zomreli na zápal pečene. Ani zachráneného Kratochvíla neobyšli podobné zdravotné problémy. Ty zlomeniny, které jsem měl a další lidi měli otevřený, že jo, tak byly intoxikovány kerosenem, tím leteckým palivem. No, u mě zavčas zjistili tuhletu věc a napojili mě na dialýzu a podařilo se jim můj krev vyčistit. Po 3 hodinách od havárie sa chvost lietadla potopil pod hladinu. Armáda, požiarnici a potápači sa s pomocou ťažkej techniky pokúšali dostať vrak nad hladinu. Svoj nerovný boj s oceľovým trupom a bahnitou vodou jazera už prehrali všetci tí, čo zostali uväznení v trupe. Vyťahovanie kusov vraku a mŕtvol trvalo 8 dní. Počas toho prebiehala aj identifikácia obetí. Keď vyťahli nakoniec tú zadnú časť trupu proste navijakom sem na tento breh, podarilo sa im to tak, že ten trup bol hore teda, dnom bol na vrchu, tak tam bolo snad 22-23 osôb a bez sme utopených, teda vysali v sedačkách, hutnutí, proste zrejme pred tou nehodou boli v tej polohe, jak treba pred nehodou byť, zopretý oprotiláhle sedadlo pritiahnutými pásmi a všetci boli teda modrí. No. To znamená, že tí ľudia, ktorí proste boli v tej zadnej časti, vlastne náraz prežili, ale zomreli utopení. Tak. To sa ale verejnosť nemala dozvedieť.
Ale to nebola jediná vec, ktorú sa režim snažil utajiť. Podľa Kratochvíla sa nikto nemal dozvedieť, že brněnské letisko odmietlo posádke pomoc a naopak Viedeň im ju ponúkla. Informácie v dobových médiách o tom, že príslušníci Zboru národnej bezpečnosti, Československej armády a potápači prišli na miesto tragédie v najkratšom možnom čase, sa tiež vraj nezakladali na pravde. Podľa výpovedí ani požiarníci neboli dobre vycvičení na prácu vo vode. Traja zo 6 zachránených, ktorí napokon prežili prevoz do nemocnice a liečbu, môžu vďačiť za svoju záchranu civilistom. Príslušníci vtedajšieho Zboru národnej bezpečnosti si dali záležať, aby sa žiaden dokumentačný materiál nedostal do nepovolaných rúk. Rekreantom z fotoaparátov zabavovali filmy. Exkluzívne zábery z policajného archívu, na ktoré sa pozeráte, sú sprístupnené verejnosti po prvýkrát, po 30 rokoch od tragédie. Ani so samotnými pozostalými nejednali v rukavičkách. Podľa Kratochvíla na to doplatil rodinný príslušník jednej z obetí. V tomto letadle cestovala jeho manželka, tady mu nechala 3 děti, zemřela samozřejmě a on jako technicky vzdělaný inženýr se snažil to nějak zrekonstruovat ten let, jenže potřeboval k tomu další informace, dostal se až na ministerstvo dopravy. No a tam ho nechali vyvést a dostal nějakou ránu pendrekem a i mně tedy jako samozřejmě bylo doporučeno, abych se o věci nezajímal a že to je věc skončená, že jinak se o mě postará stát. V čase normalizácie podliehalo všetko totalitnému režimu. Na človeka, ktorý sa odklonil alebo nesúhlasil s jeho ideológiou, čakal tvrdý trest. Predstavitelia režimu si logicky nemohli dovoliť priznať svoju chybu. Pravda nebola dôležitá. Pri porovnávaní jednotlivých výpovedí je zrejmé, že ich významy do seba narážajú. Tvrdenie stojí proti tvrdeniu. Také správy, alebo sme mali také vedomosti, však sme sa všetci o to zaujímali, ako nás tu bolo veľmi málo v tom čase, že to lietadlo vlastne už pri prílete do Prahy malo nejakú závadu. V noci z 27. na 28. júla po návrate poruchového lietadla z Tunisu prebehli v priestoroch pražského letiska kontroly chybného motora a podvozku. Žiadne závady sa nepotvrdili. Keďže na to ďalšie ráno bol nedostatok lietadiel, tak nasadili ho na bratislavskú linku. Nasadol do neho kontrolór technický, aerolínek. No a leteli bežnú linku, pretože treba povedať, že na 3 motory to lietadlo naprosto spoľahlivo. Zrejme ten pilot, ale hovorím, to je môj subjektívny, hlboko subjektívny názor a už je ešte aj po mnohých rokoch teda ako možno skreslený. Dostatočne nejako nereagoval na to, aby mu tú závadu odstranili. A viem, že ona sa prijavila znovu pri štarte, teda pri prelete a chcel pristať v Brne. Neviem prečo, ale to viem isté, že Brne mu pristáte nepovolili. Proti týmto výpovediam stoja oficiálne výsledky z vyšetrovania tragédie. Kým Jaromír Kratochvíl si stojí za svojím, že lietadlo malo problémy už nad územím Čiech, v oficiálnej správe sa uvádza, že problémy nastali až nad Slovenskom v poslednej fáze letu. Verzia o snahe núdzovo pristáť v Brne a Viedni sa pri vyšetrovaní prípadu nepotvrdila. Není známo, že by posádka komunikovala s jinými řídícími středisky, kromě Prahy a Bratislavy. Podľa vyšetrovateľov technické problémy, ktoré sprevádzali posádku z Tunisu, nemali priamy vplyv na tragické završenie letu lietadla IL-18. Jakákoliv informace o tom, že by letadlo bylo uvolněno do provozu bez souhlasu technického personálu nebo s nějakou závažnou závadou, to je samozřejmě velmi nepravděpodobné a s téměř 100% jistotou můžeme říct, že letadlo bylo plně schopné k letu. Boli to veľmi spoľahlivé lietadla, ale mali jedno také obdobie, kde bolo niekoľko nehôd po sebe. Tí príčiny sa hľadali samozrejme, ako väčšinou sa nájdú v tom ľudskom činiteli, že niekto niečo opomenul. No, hľadalo sa preto takéto niečo aj v tomto lietadle. Tunis sa mal podpísať iba na zlom psychickom rozpoložení posádky, ktorá počas letu do Bratislavy prežívala obrovskú nervozitu. Ako oficiálna príčina havárie bola stanovená chybná reakcia posádky.
Já jsem se o letadla zajímal už i předem, jakože už i jako dítě jsem nekupoval časopisy letecký a tak dále, čili já jsem lítal rád a znova říkám, že bych i letěl, ale kvůli rodině to prostě neudělám. Oficiálna verzia aj mnohé výpovede svedkov sa navzájom líšia a preto nie je možné presne určiť skutočné príčiny tragédie. Pravda je síce len jedna, ale stále zostáva zahmlená tajomstvom. Nespochybniteľné je iba to, že najväčšia katastrofa v dejinách československého letectva si vyžiadala životy 76 ľudí.